Ja si na svoje začiatky vojke spomínam veľmi dobre, pretože som bola oslovená tvorcami seriálu Panelák a ja som bola úplne nadšená, pretože to pre mňa znamenal vlastne taký návrat na Slovensko pracovne. Sice sme vtedy rozbiehali divadlo s Radkom, on bol trošku nešťastný, ako to chceš skombinovať, tu vedieš divadlo a všetko, som neboj sa, všetko zvládnem, aj som to zvládla a vlastne som sa vrátila na Slovensko veľmi úspešným vtedy Panelákom. No a potom to boli Odsúdené, Love Story, takže a teraz vlastne Hranica. Cítite takú nostalgiu aj povedzme dnešný deň, keď sa možno po rokoch s niektorými kolegami vidíte? Cítim nie nostalgiu, ale cítim úplne ten pocit, že tie roky tak strašne letia. Veď ten Panelák to bol, ja neviem, rok 2005-2006. Strašné. Takže toto sa mi zdá, že ten čas tak letí, ale samozrejme, keď som videla Mirku Partlovú, to je krásna stále, rozkvitnutá ako ruža. Branko Bystriansky tiež sa veľmi nezmenil. Takže nostalgiu cítim v tom, že ten čas nezastavíme.